Ділотворне участвування національних меншин у явним životu постигuje ще medzi іншим і у срозмірnej zastúpenosti їх pripadníkov u roboty javných orgánoch, učastvovaním u političným životu a tiež zo zmožljivostu, že by vplyvovali na političné odluky na všetkých úrovňoch, republičným, pokrajinským i na úrovňu lokálnej samoúpravy. Na konferencii naglašené, že vážne, že by še pripadníky nacionálnych menšinoch rovnoprávno uključili do javnoho i političného životu, bo im len tak budú vytvorení všetky práva predvidzené so sústavom Republiky Serbiji. Odkedy Serbia u júliu 2016 roku otvorila pohlavia 23 i 24 u ramíkoch eurointegracioch, ktorí predvidzujú efikasnejšie súdstvo z operanie korupcii i väčší ľudský práva, uskladzený číslený právne predpísania, ale ešte je veľa prostoru za právne i političné napredovanie nahlašené dneška u Subotici. Na tej konferencii Rusku nacionálnu zjednicu predstavil člen našho nacionálneho sovitu Željko Kovač. Na dneškajšej konferenciji nacionalnej, ktorá má názvu Prisutnosť nacionálnych menšinoch u javnom živote Republiky Srbiji, najviac bešedovalo kolo pripadníkov nacionálnych menšinoch o ich zastúpenosti u javnom sektore, pogotovo u súdu. Zauvaženie, že by trebalo patiť i na jedno i na druhé, že tот robotník, zanjatnik, ktorý bude robiť v javnom sektore, v upravi alebo v súdu, že by bol i pripadník nacionálnej menšiny i že by znal jazyk tej menšiny. To všelijak baš važno i za našu zajednicu, kde učestvujeme u tým i dúmame, že še to s časom i vyšší. Cíl tej nacionálnej konferencii, že by še spatril chvíľkový stan, utvrdzeli jeho pozitívny boky, ale i preprečenia, ktorí onemožľujú realizovanie právov nacionálnych menšinoch, jak i že by še prez rozhvárky i čeranku dumaňoch prišlo po otrimujúci riešenia.